toto je hot chip. No a ako som slúbil, 1400 ako hot chip, vy ste dali 2200. Tak poďme na to. Nech sa všetkým darí. Ale nepríjem mi to zatiaľ až také extrémne. Normálne. 4 sekundy. Vieš ako pijem tú aloe veru? Ale hnusné to je, že... Takže, máme pripravené všetko, vítam vás pri novom videu. Nové video bude hot chip, ako som slúbil. Mám tu so sebou Kiku, ktorá sa na to veľmi teší, lebo ona si myslí, že je nesmrteľná. Davida, už presťahovaného, Hot Flash a Ameriku. Takže na začiatok som si ale pripravil, aby som to trošku odprezentoval vlastne, že čo takáto srandička stojí, lebo to každého zaujíma. Takže stojí jedna približne 8 €, ako kde, ale 8 €. A obsah toho, neviem či to mám čítať, ale prečítam to tak zo srandy a koľko to na tých Scovillových jednotiek, aby to proste ľudia vedeli. A neviem, kde to je napísané, to je na to najlepšie. Takže v balení sa nachádza, keď otvoríme tento hot chip, rukavica, nejaké pičoviny, to sú asi čo, nejaké nálepky. To bude tak na zachránku. A toto je asi samostatný ten hot chip. RIP, dobre, teším sa. A však tuto to bude napísané podľa mňa, koľko to má. Koľko? 2 200 000. Dobre. Takže začneme zľahka, ideme sa rozcvičiť. Kúpil som tuto nejaké veľmi pálivé čili. A môžeme to hodnotiť, že ak to palilo do 1 do 10 voči tomuto. Asi žiadne Scovillovky ani nebude mať. Jeden pre teba. Tebe by som dal aj 2, ale dám ti jeden. Takže môžeme to začať, započať, zľahka ale iba zatiaľ. A uvidíme, aké to bude. No to je fajn. Tento je dobrý chuťový a kokot. Tento aj nepáli, toto mi príde, že toto je pálenie, že 0,10. Ani to ani nepáli, no. To nepáli vôbec. To je fajn. Ale prichádza teraz tá hlavná časť do piče. Nejak sa mi do toho nechce, kurva. Neteším sa, ja si myslím, že ma to zabije. Toto musí s tými priebanými rukavicami vlastne a nemá si nič chytať okolo toho. Ty kokos. No. Tak ale toto... Fú, no. Fú, ale smrdí to dosť, nebudem klamať. A máš inak časomieru? Skúsime to takto, že zjebeme to a že 5 minút vydržať bez napitia. Polovičku ťa jebem do huby, čo si kokot. To polovičku nedáme, chlapče. Mi bije, normálne srdce mi bije, sa bojím. Že bude tak hrozný. Dobre, tak poďme na to. Dáme dinga. Príjemnú smrť. Dáme dinga a nech sa všetkým darí. Vonia ako paprika. Ja sa bojím, kámo, normálne. Dobre, poďme. Môžem to zapnúť? Môžeš. Kam si to celé zjedol? Začína to tak, na jazyku cítim, ale nepríde mi to zatiaľ až také extrémne. Či to potom príde. Myslíš, že to ešte príde? Ale je to také hnusné, že ani to čili necítiš, len také horké to je. Není to fajné jesť. Začína to byť také, že páli ma to viacej, ale ešte to je zatiaľ, že dá sa to pohode vydržať. Lebo stále sa mi zdá, že to trošku sa stupňuje. Ono to není ani tak pálivé, jak je to hnusné. No je to hnusné, taká nechuť. Fú, ale páluje, stále sa to stupňuje. Mám slzy v očiach. Koľko dalo, začína to brať. Kamo, ty si to prehnal, fúha, ty kokos! Už mi to začína jebať jazyk. Jazyk je najhorší asi. 4 minúty vydržať bez vody. Samo, ty čo, žiješ? Akože mňa to tak neštípe. Ako keď sú robo. To polku si povedal. Polka! Nemá, nerozprávať. Není to polka? Neviem rozprávať. Čak ešte si môžem odriznúť. Fú, akože ja to cítim, ako ty dal celý? Tá to druhá ma dorazila. Čo je, už začína? Fú, 3 minúty vydržať. Najhoršie je, že ja to chcem komentovať, ale ako rozprávam, tým to je horšie. Davida mi je ľúto, no. Fú, chlapci, normálne, keby sa mi, ja neviem, rozliali teplé korálky v ústach, alebo čo. Vy to vôbec nekomentujete, vy to iba prežívate? No a čo mám hovoriť? Však to komentuj, že jak to prežívaš. No, nič príjemné to není. Fú, ja... Slzy tečú, ty pičo. Ale stále to páli. Už 2,5 minúty. To furt jede víc a víc. No, sa mi normálne tak začína točiť hlava. Ja si sa z toho doserem. Tak ty si ale... No tak ale že by to až takto padlo. No ja som umrela, dobre, tak David dal celú. Dodaj ešte.
No nedám to No daj celé. ešte. Nie. Polku. Ako ja cítim, ale... Keď si nie. dokusneš, bude to nepríjemné, no. Fú, lebo to je dosť nepríjemné mne, akože... Akože neviem, čo ty musíš zažívať na tom celom. Ja by som chcel byť frajer, že ešte si dojebem to, ale... Máme sople všade. Hlavne už chcem tú aloe veru, ale ešte vydržíme. Inak čím menej hovoríš, tým menej to páli. Ale chcem to komentovať, vieš. Neviem, akože neviem si predstaviť, čo ty tie pičovské plutóny dávaš, lebo... Hento to je pre mňa strop. Ešte aj ústa. To je možno ešte horší pičo, ak sa No, vysmrdí. no, ešte na ústach, viacej to cítim. Jebem to. Koľko ešte piče, chcem už piť. Minúta. Fú, ale kebyže vidíte ho detálne. Fú. Mne sa najviac na to páči, že ona si tu setká, že nič, pohodička. To som nečakal, ale... Prekvapil buzerant. Prekvapil, ako keby, že vidím 100 000 hotovosti. Ja som ťa udial frajera, ale... No. Som si myslel, že to prejde po minúte a pohodička. Hovno. Ja si to štípe už viac žalúdok, jak ona. Tu. Ja žalúdok necítim, ja ešte stále cítim v ústach. A takto okolo úst, pery a podnebie. Jazyk už... Mňa začína mať také fleše, že nevidím dobre. A taký tlak v hlave strašný mám. Pumpuje. Vidno, že som maďarskej národnosti. Ale však daj si ešte. Nedám si ešte, No. ja som mala dosť kus. Kámo, brníme celý ksít. Nie, na piču z toho normálne. 4 sekundy. Vieš, ako pijem tú aloe veru? Dobre. Čo, ani si to neber, idem potom. Fú. Tu ale ešte sranda nekončí. Intenzívny zážitok, musím ho popísať tak, že to bolo veľmi intenzívne. A kto povie, že toto je nič, tak choďte do piče, nie ste z ľudia. A ešte som to dopil a stále ma to štípe. A normálne som to dopil a stále to štípe. Tuto to zjemnilo dosť, Zjemní to, ale príde to, ešte viac mi príde. Pičo, ten jazyk zase jede, kámo. No, ono keby to zase naštartovalo. Zmrzku? Pičo, tuto není moc dobrý. Chce zmrzku? Ja idem po zmrzku. Mám piči. Ja tu skápem z tohto. Ja by som, kebyže dáš 2, predstav si dať 2 celé. Ja akože dusné je to. Pičo, ja som jak kdyby sa vyšiel. Neurčite to, čo stále cítim ako to. Ty sú tam mokrý. Čo ako to hodnotíš? Vole, čekal som o toho mnohem míň. Pálí to ako krávo. Vám hovorím, toto, sladká zmrzlina. Keď toto jeme to v pohode, ako náhle to predstavím na 30 sekúnd, vybavená vec. Inak najlepšie, keď sa postavíš, no a čo robíš, si to vychytal. Veď? Už ti není tak, no. Ale ja som to chcel, nech tu všetci pekne na zábere a vy tu toto. Ale ja som si musel zbehnúť, to je pravda. Ja sa bojím, že teraz to prestanem jesť a zase sa ma tu začne páliť. Najhoršie, ešte stále to cítim. Ja to ešte cítim. Ani nechcem rozprávať, lebo ma to tak bolí. No a tu prišla najhoršia časť, keď som zjedol ten nanuk, ešte viac to začalo. Ja som to zjedol a mňa to ešte viacej bolí. Kurva. To piče! Preto som to nechtěl jíst, to je plast. To tě nepálí přitom, ale pak. Nech to skončí. Ja to chcem aj opísať, ale tak ma bolí v ústach. Už to ustává. Nie. Ne? Dobré. Kokot dobre. Ty si musel dať málo. No, nie, však ja to cítim aj teraz. Ale ty to vôbec neprežívaš ako my. No sa druhá dorazila. Normálne sa mi točí hlava z toho. Ja som to mal dať, že naraz, jak som dal na 2-krát, tak... Mne sa normálne točí hlava, aj tak normálne zle vidím. Kámo. Tak si dej kliky. No mňa to vybavilo, ako jedno, keby stiahnem gram v bongu, kámo. To je vybavené. On to odrizol a tak tomu ostalo, vieš, že desatina a on že... Vieš, kúkam na že brácho, tak to vôbec zabudni. Ale dobrý, ta první fáze na piču a teď už to je dobrý. Ale spotil jsem se jako kůň. Kámo, no akože to som pozeral, že fúha. Môžem ešte v kuse? Aha. Môžem ale v kuse jebať to ešte. Ja to nepreháňam. Fakt nehrám, fakt to nehrám. A točí sa mi hlava brutálne z toho. Tak nejsi zvyklý na pálový vôbec, no. Si dala malý kus. Ale mala by si ho doraziť, nech máš tiež také ako my. Si vôbec nemala také, si trpela. Vieš, že mu to práve, že on chcel, aby si trpel. Ja som chcel, no však jasné. Že... Nie, už som dobre. David, že shoutout, akože hento by som nezožeral, fuj. Fú, akože... Ani nie kvôli tomu páleniu, ale boli ma z toho celý žalúdek do piče, fuj. Akože keby, že mám teraz hecnúť, ešte toto,
tak fakt by ste mi museli tu dať 100 na stôl, že hecni to, inak by som to nedal. Ani za 50 € by som to nedal, mal by som to tučiť, za 100 by som to už dal. Aha. Počkaj, tak dám kilo na stôl. Daj na stôl, dám to. No, dobre, takže, ja by som to zhodnotil tak, že chuťovo by som tomu dal fakt asi, že 2 z 10. Tam ma nebolo veľmi čo chuťovo hodnotiť. Si veľa povedal. Ty si dal koľko? 0 z 10, čak to nemalo žiadnu chuť, len prach. Hnusno. Prach a náčočka bez chuť. Ale také ako keby... Horké, Hnusný. prachové, nechutné. No dobre, tak oni 0 z 10, ja som dal 2 tomu z 10, aby sa nepovedalo, hej, no. Intenzívny zážitok pálenia, no, keďže ja nie som zvyknutý vôbec na štiplavé. Nemalo to, prepáč, že ti skáčem do reči, nemalo to rýchly nábeh si zobrať. Nie, ja som to dal prvých 20 sekúnd, že to je pohodička. A začali slzy a už mi pála držka. Prvých 20 sekúnd, že pohodička, že to by som ešte zajebal 2 čipsy, nič sa nedieje. No, Potom to do prišiel. minúty. 5 minút vydržať bez ničoho, ty kokot, akože bol. Ako za mňa tá pálivosť je 10-10, lebo ja som ešte nič v živote silnejšie nemal. Takže, ja dám taký 10. takže nemôžem povedať, že 9-10, lebo nič silnejšie som ešte v živote nemal. A ja dávam 10 z 10, ale proste na mne neprišli takéto veci ako na vás. Ja Akože dávam slzy tiež sa mi 10 z 10. potlačili. Ale presne som vedel, že práve, že to skôr na ten žalúdok, fuj. Ja ani tak žalúdok necítim, ale ja cítim strašne také... Mňa zase akože, mňa neštípalo, že držka až tak, ale mňa to začalo tuto kámo, fú. Mne najviac hrtaň. Ja neviem prečo, mne normálne najviac sú to... Jazyk asi nejvíc, a pak držka mě pála, jak jsem si dal velký kus, víš, tak brnit mě začalo celý obličej. Ale ja my sme mali tú výhodu, že my sme nemuseli moc hovoriť, aj preto ma tak nepáda. No lebo ja som chcel to komentovať a potom ma to ešte viacej nebolo, ty kokos. Dobre, dúfam, že ste radi, že sme to splnili a že sme takto trpeli. Ak by sa vám niečo takéto páčilo a chcete to znova, takúto pičojne, že budeme trpeť, ja neviem, čo tam zajebať? 2500? Vyši? 3? Lajkov? Takto by si to hecol? Lajkov? Lajkov, no. 3, ale čo, dáme 3 a poviem Evženovi, nech nám pošle nejakú fakt pálivú omáčku a vyskúšame ju na video. Ísť do Nie, Čo? dáme, že 5 a viac lajkov. Nie, to už je moc, kámo, 5 a pôjdeme normálne do Bratislavy, do nejakej reštiky, čo sa na to proste špecializuje a majú tam normálne také tie mačočky z toho, kámo. A to si dáš iba, že fakt, že na štipec a vybavená vec. Počúvame, ja to spravím, vieš ako to spravíme? Spravíme to, že logisticky, múdro a hlavne dospelým rozumom. 5000 lajkov, Evženová omáčka, 5000 lajkov, ideme na tú pičovinu. Yes. Vybavená vec, takže dúfam sa vám takéto video páčilo. A 10 000 lajkov natočíme pre vás Gepo. To sú už pre mňa. Ja ďakujem. Dennis Dillington, dobre, ďakujem. Ďakujem aj ja. Ďakujem, Kika to najlepšie zvládla. Kika to najlepšie zvládla, na budúce zajebem páku a celý čips do úst. Ešte sme chceli povedať, že sme nejakých 20-30 minút po a už začíname všetci cítiť záhu, žalúdok. Takže už je to také nepríjemné na bruchu, no. Že to asi začína spracúvať, nie je to moc príjemné. Ústa mi ty kokot dobre navreli ako myškový hubička. A tento čo, ukáž tie ústa. Daj ich normálne, nešpu. Vám hovorím, že prešlo ty kokot asi hodinu a teraz ma najviac začal štípať žalúdok, jak som sa postavil po dlhej dobe. Není mi dobre, je to taká pálivá bolesť extrémna, akože dosť nepríjemná. Neodporúčam.